No čo, Buky, celkom si to zvládol. Dobre, aj Nový Zeland si sekol, aj tí Hero. Hej, oni sa pomotali niekde. Oni sa odfarstovali, hej? Hej. Na toho Maďara si kde sekol? Ja som myslel, že to je nejaký Portugalec alebo Španiel. Ja som ho tuto počul, tuto som zapadol takto úplne, ja som sa, takto som bol, vážne. Čo? Toto, ja tak to si ešte celkom čistý. Ja som si, ono, dal vážinu dole a nevidel som ten bielý les. Že kurva, máme ešte to potiahnuť alebo ísť krížom? Ja som počul, jak som išiel, potom išiel za ďalto, ja som počul priaskanie. Tam niekto je. A ešte tu som spravil takú chybu, že jak som si pozrel kódy, ja som myslel, že toto je ten, že toto je tá, ten posed. Uh-huh. A toto bolo ďalšie, ja som nabehol, že 62. A ja som nabehol, že 63. Kurva, uh-huh. Som pozrel, že debil. Som išiel a on išiel takto. On sa odpočil sem. Maďar. On išiel takto a ja som tu nabehol takto. Pekne, a elegantne takto, si ho vyrobil. Sedlo, som išiel, aby ma nevidel, vieš. A takto, pecko, ale bejk. Dobre, dobre, no vidíš, Buky, si rodinný finishman. A čas pomaly, no, tak to... To nevadí, ide o pozíciu. A dali to do toho hnusného kopca. Toto bolo úplne najtepšie, teda, ako som tuto bežal. To finále bolo úplne bežať. No? Toto neviem, toto som išiel úplne takto. A fyzicky? Kto má taká čerka? Hej. Bolo to bažina a tie skalky. Bolo to ťažké, ešte tu som svojho chybulo. Išiel som sem, žltá svetlinka, už iba udržím výšku. A išiel som a to je plot. A ja že fajn, plot, už iba kameň. Kamene tam boli, ale žiadne nič, ale ja som bol tuto na tomto plote. Ja som videl tú kondylu, že to je vysoko, to nemýžem moja, to je fajsta. A tu som sa motil ešte s tým z Nového Zelandu, bol až sem, takže risknem to, idem tam, tak to bolo strašne vysoko, to plota, toto je hovať. To bolo ďaleko, vysoko. Tak som urazil. Bolo tam viacej tých plotov, že? Mali takú krátku postup? To bolo divácké, že keď skaly. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozornosť.